Kardinál Pacelli vás očakáva. Máte vstupovať po jednom. V akom poradí? V abecednom. Amodej. Poďte. Budem stručný, Amodej. A dúfam, že vy takisto. Povedzte, keby ste boli na mojom mieste a jedného dňa by do Ríma dorazili Rusy, ako by ste sa zachovali? Požiadal by som o vojenskú pomoc Francúzsko. Ako v roku 1849, počas Rímskej republiky. Myslím, že by som s Rusmi viedol separátne rokovania. Viem trocha po rusky. Pozdvihol by som na obranu pápeža zbrane. Bránil by som ho. Sám by som zobral meč. Viedol by som bohoslužby ako vždy. Ako ste hovorili, že sa voláte? Don Giovanni Battista Montini, eminencia.